Solárne kolektory. Kolektory sú prostriedkom zachytenia tepla zo šíreného slnka. V tomto prípade sa teplo šíri žiarením. Kolektory sa uplatňujú na domácu potrebu v prípade užitkovej vody. Môžu sa používať, čo sú vakuované, a to je na vykurovanie bytov. Voda v kolektoroch sa môže zohriať, keď je jasno, aj na viac stupňov, ako je 60 stupňov Celzia. Voda z kolektorov sa môže používať do myčky, práčky, na sprchovanie, umývanie riadu a domácu potrebu. Tak toto vyzerá na streche. Toto je v pivnici, to sú vlastne zásobníky, kde je uložená tá voda. V jednom je zohriatá voda a v druhom je chladnejšia, ktorá stúpa hore. Toto je merač teploty, kde sa znázorňuje teplota hore na streche a dole v pivnici. Tu je to znázornené grafikmi. Tu sú dni, to je pondelok, utorok, streda, štvrtok a to ešte pred týždňom. A tu je to hodina. To je jedna, to znamená, že to je na streche. Okolo 12. bola na 65 stupňov voda. Toto je ďalší merač. Teplota vody s kolektorom na streche a teplota vody z piatočky. To už je ochladená, ona zase ide na streche. Vedenie vody do kolektorov. A toto je cez dom ibuté rúrky na strechu. A tam je jedna rúrka s teplou vodou, ktorá tečie dole, a druhá je so studenou vodou, ktorá ide práve do tých kolektorov. A ten maličký, tá je vedenie ku termostatu, kolektora. Ďakujem za pozornosť. Ak sa môžem opýtať, výmene tepla tam dochádza medzi teplou vodou a čím, respektíve ak sa to teplo prijíma do toho kolektora? Výborne, zo slnečného žiarenia sa teplo dostane do vody a ohrievajú a tá sa ďalej spracováva a to teplo sa ďalej šíri na spracovanie. Stojí za zmienku podotknúť, že táto prezentácia bola urobená s fotodokumentáciou priamo z kolektorov, ktoré žiačka má doma, respektíve ktoré žiačka má doma na streche, kde býva.